Verím, že dnešným slavnostným podujatím symbolicky zaozvíme uzol kultúry nášho mesta a vytvoríme spolu s ostatnými kultúrami jeden uzol. Musím vám oznámiť, že musíte ísť za svoju matku Zeň. Je mi veľmi ťažko, no už viac sa nebudete môcť vrátiť. Ale nezabudnite, že vás bude mať stále rád. Veď som váš otec, odozdávam dary, horúcie srdcia. Za seba nikdy nehanbili. Nezabudnite na jednu dôležitú vec. Keby nebolo čiernej zeme, nebolo by bieleho chleba. Ostaňte takými, akí ste. Buďte hrdí na svoje tradície. Nehanbite sa za svojich predkov a svoje dary, cit a piesne, ktoré ste dostali, využite pre radosť a dobro tohto sveta.